pripravíme sa. Pripraviť. Pozor, štart. Opatrne. Opatrne, nie ide o veľa, ide o ten kapečný kehuale, ktorý môže ísť a bude vzdáť. Štart. Tak príde, vyvršil som plagáty. Poďme, trošku ich pozbudzujte na tej bráne. Štart. Opatrne. Vy samozrejme povzbudzujete, máme tam Boruša a Pala, takže pripraviť sa, pozor, štart! Poď! Problém, budeme ťa navigovať, poďme ti doprava, doľava, otočka doprava, doľava. Asi v cieli. Štart! Nika ide, zatlieskajte, povzbudzujte Niku. Pozrite, ako robíte zatáčky. Natáčky na hlave a zatáčky na ceste. Výborne, už je v polovici a blíži sa do cieľa. A tá robia nejaké... Nevadí. To ťa len posilní. Výborne, prišla do cieľa, druhý na štart. Štart! Ovládal Kirku s prvým slalom a prvú zátočku tiež veľmi motivovane, ako na to pozerá. Trošku podporte, zatlieskajte mu. Záver! Za Vlado si už dáva ten slalom zácku aj strašne. Ide Jasmína, ide veľkou rýchlosťou, skoro 4G rýchlosťou. A ak ste si všimli, máme tu rôzne nasvietené, dnes tu bude veľká party, veľká akcia. Pred jazdou súťaže, potom máme jazdu a po jazde krásna orange disco. Trošku komplikácie na tých dvoch úželoch, ale nevadí a už ideme takmer do cieľa. Haló, máme ju celý výbež. Prava, ľava, otáčka. A rýchlo, 4, 1 iba vlastne. Áno, otáčka, ideme naspäť. A už ideš do cieľa. Ako sa ti zadarí, tak sa ti zadarí, ale príď do cieľa. Tomáš už prechádza tým prvým slalomom. Jej, toto bolo slalom, nevadí, to bol taký motivačný. Poď ešte. A trošku ho povzbudzte. Záver! A Tomáš už prichádza do cieľa, perfektne. Štart! Mareka máme na trati, Marek už prešiel polovicový do cieľa, to je ten, čo sme povedali, že to zvládne, pozrite, ide späť, ide, už ho máme v cieli, je pri poslednej guželke a je v cieli, výborne zvládol to, čas sa uvidí potom. Som to bola povedať 4 rýchlo, štart! Mariana na trati, zatlieskame jej, trošku povzbudíme. Ja tam teda veľmi dobre nevidím cez ten strom, ale tam bola tuším nejaká veľmi zaujímavá otočka, to bolo pekné. Poď, ešte kúsok do cieľa, ešte kúsik, poď, perfektne. Bolo celkom také vedúce. Ale Dadu to vôbec nezmiatlo a Dada je už v polke trati, tá to teda zobrala veľkým oblúkom. A ešte jej zatleskáme Dani do cieľa, perfektne. Celú, dobre.
lúk. Dobre, pintičky, to tak má byť. Dobre, nevadí, poď. Dobre, poď, používať záber, dobre. Mariuš takmer sieli, poď ešte Kuštík, výborne. Potom 4, 3, 2, 1, štart! Poďme! tak aj odštartované, zatiaľ to zobral z húrka, to je toho najmenší chlapec, ktorého meno síce neviem, ale to nevadí. Každopádne, myslím, že každopádne, oni musia spraviť kolečko cez tretiu a prvú uličku, takže poprosíme túto trošku vypracne, lebo oni nás potom zrazia. No a už máme prvého aj na trati, toto je Hiko, ktorý to zobral celkom rýchlo, ešte stále ho niekto môže dobehnúť. Poprosím vás všetkých z tej cieľovej roviny preč, lebo nás Hiko prejde. Tam máme cieľi prvého, toto je Hiko, alebo Marian si aj hovorí, ale nikto mu tak nehovorí. Takže sme tu mali prvého a tu je druhá v cieli, tretí v cieli, takže máme, poďte sem k nám, poďte sa zaregistrovať, je táto súťaž určená len pre tých, ktorí majú tú našu aplikáciu. V aplikácii sa dozviete zadanie, čo máte urobiť. Aplikáciu ste si mohli stiahnuť, aplikáciu využívate celé leto. Takže, prišlo zadanie? Áno, mne už asi prišlo zadanie, takže prvý, kto sem príde a urobí to, čo je v tej aplikácii napísané. Prvý, kto sem príde a urobí, čo je v tej aplikácii napísané. Čo bolo napísané? Musím uznať, že slečna bola prvá. Ukáž mi ešte v aplikácii. Telefón. No tak nech ho ukáž, či tam máš to. Ale tvoj telefón, ja ti na ňu zavolám potom, poď sem. Prebiehala 8.05, prebiehala na tamtej rovine, ktorá je. Bol to rýchly šprint na našich definovaných 50 metrov. Bolo 10 súťažiacich, z nich sme vyhodnotili 3 najrýchlejších, ale odmenený bude iba 1, takže na 3. mieste. Ale nie len to, odmenených odmeníme všetkých, dostanú cenu útechy. Haló, máme, už sme späť. Cena útechy budú takéto ružové okuliare. Ostatní ich nemajú, ale títo naši súťažiaci dostanú oranžové. Aké som povedal? Ružové, už som farboslepý, ma tu oslnili s bleskom. Takže, máš víťazov? Mám víťazov. Takže víťazom prvej súťaže to bol ten rýchly šprint, ktorý sa konal tam na tej našej ceste vedľa Smartov. A tú prvú súťaž s časom 8.23, to je 8 sekúnd a nejaké drobné k tomu vyhral Tomáš. Máme tu Tomáša, toto je Tomáš, gratulujeme. Tomáš vyhráva tablet Huawei od Orange Slovensko. To nie je tablet. Chceli sme vás trošku zmiasť na chvíľku. Tak a teraz naozaj tento tablet od Orange Huawei vyhráva Tomáš. My ti gratulujeme. A ešte nejaké drobnosti k tomu. Druhú súťaž sme mali tú jazdu zručnosti, ktorá sa konala tu, v tej časti, kde sa bude konať dnes aj Orange Roller Disco, ale to bude až po jazde, po príjazde sem späť na miesto. No a túto súťaž s časom 16.63 vyhráva Miloš. A Miloš tiež vyhráva tablet Huawei od spoločnosti Orange Slovensko. Samozrejme 4G, lebo dnes je všetko 4G. Aj my sme 4G, samozrejme.
Ďalej máme telefóny, presne ako hovorí Maroško. Ešte tu máme 2 telefóny. Ďakujem ti, Monika. Takže máme tu ešte 2 telefóny. Víťazom telefónu sa stáva víťaz našej 3. súťaže. Tou 3. súťažou bolo rýchlo obúvanie a rýchlo zaprilbovávanie. Ešte sa poradíme chvíľočku. Takže prvého súťažiaceho, ktorý to tu vyhral celé so strašným náskokom, keď ešte tuto sa ľudia obúvali, sme diskvalifikovali. Nie preto, že by sme ho nemali radi, alebo preto, že by bol tak strašne rýchly, ale skôr preto, že je to náš tímista. Tak mu najskôr zatlieskame, aby sme potom povedali... On je víťaz v rýchlosti, jazdu urobil dobre, obul sa, obliekol, všetko bolo, jak bolo treba, ale víťazkou sa stáva Veronika! Takže Veronika získava telefón Orange Gova, toto je on. Diko, že nemáš odchádzať, Marek hovorí, máme ťa stále radi a Diko neodchádza, on je v pohode, tuto už je s kamarátmi, poplače si na pleci, to je v pohode, on to dá. No a potom sme tu mali ešte jednu súťaž a tá bola vlastne cez našu aplikáciu a najrýchlejšia. Pre tých ešte raz, pre tých, ktorí ste tu nemali aplikáciu nainštalovanú, oplatí sa teda nainštalovať aj na budúce ju mať. Do aplikácie dostali správu a správa znamenala, doneste si nejaké 4 oranžové veci sem. Kika, ktorá sa stala víťazkou, ona tu ma skoro zrámovala pod pódium, tá nám tu zobrala 4 koželky, oranžové samozrejme, a vyhrala. Mala aj aplikáciu v telefóne, takže to bolo potvrdené, takže Kika dostane cenu. Monika, aj ty môžeš zagratulovať a dostáva tiež telefón. Vyťahnite ho z tašky, aby vedeli, že dostáva tiež 4G Orange telefón. Haló, závidíte ostatní? Ak áno, tak tlieskajte. Ale nemá sa závidieť. Super, ďakujeme všetkým za ceny. Ja by som povedal, že môžeme ešte rozdať ceny úteky. Všetci, ktorí ste boli na súťažiach, príďte sem, rozdávame vám tie okuliare. Kto má záujem o okuliare, nech ide sem pod pódium.